Kto je tvojim trénerom? Buco. Si istý? Aké má krstné meno? Ahojte fanúšikovia Lida, pripravili sme si malý kvíz pre naše ratolesti, pre naše mladé nádeje o tom, aké sú ich znalosti vo florbále a tiež aj o Lide. A máme pre nich výhru tieto 4 lístky. Moje meno je Ondrej, ako sa voláš ty? Filip. A hráš v akej kategórii? Mladšej, no. A budem v staršej, no. Staršej čo? Pripravke. Prípravke, super. Mám pre teba zo pár otázok a tento lístok na play-off zápasy Lida. Dobre, ak mi správne odpovieš, lístok je tvoj a ešte pre jedného člena tvojej rodiny. Mojou prvou otázkou je, kto je tvojim trénerom? Buco. Si istý? Aké má krstné meno? Začína to na J. A není to Janko? Bude to Jo? Johan. Joz? Joško. Áno, správne. Dobre, a ešte druhá otázka. Vidíš, je tu teraz zápas. Kto z našich modrých je kapitánom Lida? Dám ti aj 3 možnosti. Prvá možnosť je to Ondrej Gažík, druhá možnosť je to Ondrej Pagáč, tretia možnosť je to Ondrej Kusenda. Ondrej Gažik. Správne, super. Páči sa lístok, ďakujem za účasť. Ahoj Maťka. Ja sa volám Ondrej, ty si Maťka, očividne, hej. Takže mojou prvou otázkou na teba bude, v ktorej vekovej kategórii hráš? Mladší žiaci bieli. Výborne, dobre. A druhá otázka na teba je, že jeden z našich hráčov prekonal 400 bodov v Extralige mužov v nedávnom zápase. Ja ti dám 3 možnosti, ktoré z nich to môže byť, dobre? Bude to Daniel Dobrovodský, Patrik Pavlíkovič alebo Lukáš Nôta. Lukáš Nôta. Si istá? Á, dobre, správne, super. Ďakujeme krásne. Tu máš listok na štvrťfinálové zápasy a radi ťa uvidíme na tribúne. Ďakujem. Moje meno je Ondrej a tvoje meno je? Adam. Adam, prvou otázkou na teba bude. Či vieš vymenovať 3 tvojich spoluhráčov? Šimon, Oliver a Mateš. Dobre, super. Keď sa pozrieš, hráme tu zápas proti Kapitolu a keď sa pozrieš na našu stranu, vieš, kto v dnešnom zápase chytá? Dám ti aj možnosti. Prvá bude Matej Jusko, druhá bude Patrik Bachan, tretia bude Gabriel Mesároš. Gabriel Mesároš. Áne, super. Ďakujem krásne, tu máš lístok a tešíme sa na teba na tribúne, dobre? My sa poznáme, my dvaja, pravda. Ja som Ondrej, ty si? Šimon. Tak, správne. Mám na teba, počkaj, 2 záľudné otázky. Moja prvá otázka znie... Ja som zabudol. Jasné. V akej kategórii hráš? Mladšia prípravka. Super, ale to bola len doplňujúca otázka. V mladšej prípravke koľko spoluhráčov máš na ploche? Alebo takto, koľko hráčov z jedného tímu je na ploche v mladšej prípravke? Ja, Aďo a Juraj. A kto vám chytá? Filip. Takže brankár. Súhlasíš, dobre. Výborne, to je prvá otázka, ďakujem. Druhá otázka je, že ktorý z hráčov Lida má najviac reprezentačných štartov? Dám ti možnosti, dobre? Je to Peter Šteller, alebo to bude Daniel Dobrovodský, alebo to bude Peter Nehila. Peter Nehila. To bolo rýchlejšie, normálne, ak som to stihol dopovedať. Super, ďakujem. Tu sú lístky na štvrťfinálový zápas. Páči sa, odozdávam a tešíme sa na tribúne.